Najlepší jednotlivci a kolektívy bojovali počas uplynulého štvrtka a piatku vo finále olympijského odznaku všestrannosti. V olympijskom tréningovom centre v Šamoríne sa predstavili žiaci zo 43 škôl. Do súťaže boli zapojení žiaci 6. ročníka celého Slovenska. Najprv bolo také školské kolo, poslali sme výsledky do centrály, oni to vyhodnotili, no a tých najlepších pozvali na majstrovstvá kraja. Na celomajstrovský finále postupili 3 najlepší chlapci, 3 najlepší dievčatá a plus víťazné družstvo. Do projektu sa po prvýkrát zapojila Bardejovská základná škola Komenského. Bardejov reprezentovali 3 žiaci, Patricia Udičová, Peter Labanc a Marko Jurčišin. Súťažilo sa v 4 disciplínach. Prvá disciplína bolo plávanie 50 metrov. Najlepšia disciplína bolo asi plávanie, lebo vedel som, že to akože asi vyhrám. Potom sme mali takú prekážkovú drahu na vode, čo bola sranda. V prvý deň pretekov Marko získal zlatú medailu v plávaní a striebornú v ninja dráhe. Peter Labanc vybojoval bronz v plávaní a štvrté miesto na ninja dráhe. Na ďalší deň sme mali také súťaže, ktoré mi vyhovovali. Celkovo som bol druhý momentálne, no a po tých súťažiach všetkých, ktoré boli vlastne na zemi, tak som sa umiestnil na prvom mieste a obehol som tých, čo boli predo mnou. V kategórii jednotlivcov v celkovom súčte 4 disciplín zvíťazil Peter Labanc. Sčítavali sa body z každej disciplíny a Peťo Labanc získal 90 bodov a zvíťazil. Ani som tomu nemohol prvé uveriť, ale došlo mi to potom. Svoje víťazstvo symbolicky venoval otcovi Petrovi. Toto víťazstvo venujem svojmu otcovi Peťovi a prajem mu všetko najlepšie. Za Labancom na druhom mieste sa so stratou 2 bodov umiestnil druhý Bardejovčan Marko Jurčišin. Také to bolo narovnako, na tesno, ale však v pohode, však 2-1 triedy, prvé a druhé na Slovensku. Takže myslím si, že dobrý úspech. Najlepším dievčaťom do 12 rokov bola Nela Kucáková. Patrícia Udičová obsadila 14. priečku. Dobre sa mi darilo napríklad v plávaní. Som tam si skončila 8, ale ja čo vôbec napríklad až tak veľmi neplávam, takže som bola veľmi spokojná. Verím, že mala do tej desiatky, len nevšetko vždycky vyjde. Medzi deti zavítali aj úspešné olympioničky na čele s Anastáziou Kuzminovou. Prvý deň, keď bolo plávanie, tak robila s nimi rozcvičku. Mala také veľmi zaujímavé rozcvičku, napríklad čo my v škole nemáme. Došli ďalší olympionici, Danka Barteková, Martina Muravcová, tiež sme si porobili fotky, no a zároveň ako prišli medzi deti, porozprávali sa s nimi, odovzdávali im ceny, takže okrem tých pekných sien, donesli si aj výborné spomienky do Bardejova.